Ahojte a dobré ránko z Košíc. Košickí úradníci sa nedávno prišli pozrieť do Trnavy, ako to u nás vyzerá. Tak ja som sa došiel pozrieť k ním, ako to vyzerá u nich. Viac prekvapilo je cyklochodník, ktorý sa nachádza dokonca dvojmo, jeden na ľavej a druhý na pravej strane námestia. Tam ide jeden a tuto ide dvojka. Za zmienku stojí určite aj tento najstarší hostinec na Slovensku. Musíme sa pozrieť. Počkajte. Najstarší hostinec na Slovensku. Tu sme pri Košickej väznici ešte. A je to také pekne zakruhované. Tam vidíte gymnázium, hneď oproti je právnická fakulta a za nimi je tá najstaršia krčma. Celkom také pekné námestíčko. To by mala byť podľa môjho doterajšieho výskumu asi tá hudobná fontána, ktorá momentálne nejde. Inak čo je v Košiciach zaujímavé je, že po celom námestí nachádzame takéto tabule v kockách, ktoré píšu rôzne odkazy. Sú tu nejakí známi ľudia, sú tu ale aj obyčajní ľudia, ktorí tu majú dané nejaké odkazy. Nie na takých lukratívnych miestach, ako je toto zrovna, ale je ich to teda po celom námestí týchto nápisov viacej. Je taká zaujímavá myšlienka. Ako by môj syn povedal, si tu dal nejaký random týpek proste lažicu na námestie. Keď sa pozriete, tak sme úplne že na námestí, nedaleko kostola. Ešte teda jedna špecialitka, ktorá stojí za zmienku, je tento pamätník osloboditeľom, ktorý je zachovaný v veľmi pôvodnom stave. Je tu aj s menami padlých vojakov a teda je to aj s tými klasickými znakmi, ktoré sme už v Trnave odstránili. Otázka je teda na vás, či by takéto znaky mali byť na tých pamätníkoch aj v dnešnej dobe, alebo nie. Za mňa osobne to pôsobí autenticky, minimálne autenticky a pripomína to tú dobu tak, ako bola. No a musím vám dať aj ten posledný záber, na ktorý všetci čakáte, a to je dom v Košiciach, a o ktorého svätého ide, vy môžete napísať v komentároch. Pekný deň z Košic. To námestičko je naozaj pekné. Ma v Košiciach najviac prekvapilo je asi cyklochodník rovno na námestí.